Ahojte, pozdravujem vás. Dnes vám ukážem také začiatky ohľadne Canvy, ako si tam nejaké veci viete zmeniť, čiže úplne tie nejaké základy a nebudem to ďalej zdržovať. Poďme na to. Na začiatok vám ukážem, ako sa tu orientovať. Toto je taká úvodná obrazovka, ktorá sa vám zobrazí, keď si načítate stránku canva.com. Uvidíte tu aj vaše nejaké dizajny, ktoré ste si už predtým vytvorili, čo je super, viete ich tu mať poukladané, kedykoľvek sa k ním viete vrátiť, viete si ich upraviť, hlavne ak si robíte nejaké letáky, kde si pridávate nejaký konkrétny dátum, tak to nebudete musieť odznova vyrábať, ale proste si otvoríte ten dokument a hotovo. Pozrime sa na to, čo tu všetko máme, čiže sú tu, vidíte, rôzne dokumenty, tabulky, prezentácie, potom na sociálne médiá, videá, tlačené produkty a ďalšie veci. Tuto dole vidíte ďalšie, keď si to otvoríte, tak viete tu listovať, čo tu všetko je. To sú väčšinou hotové dizajny, čiže predrobené a vy si tam potom len povyberáte, čo budete potrebovať. Takže toto si celé prelúskajte, oboznámte sa s tým, to bude najlepšie. Vidíte, sú tu rôzne šablóny aj na informačné grafiky, čo vyzerajú perfektne. Grafy rôzne, obaly kníh, takže je tu z čoho vyberať. V prvom rade je tu taká bezplatná verzia a platená verzia je to taká pro a tá má takúto korunu, takúto značku koruny. Ale vy úplne v pohode viete využívať aj túto bezplatnú, tá je úplne perfektná, takže tak. Potom máte tu uložené projekty, ktoré ste robili. Ja si otvorím napríklad tento jeden a ukážem vám v krátkosti. Treba si uvedomiť, že toto všetko sa tu skladá z určitých vrstiev. Tie vrstvy, vidíte, tu sa mi zobrazí, keď dám na to myšku, tak sa mi zobrazí vždy takéto poličko. Všetko sa dá posúvať, všetko sa dá zväčšiť, zmenšiť, upraviť, ako to potrebujete. Takisto potrebujete prepísať tu niečo, hej, čiže len kliknete na to, krásne tu napíšete, čo potrebujete. Treba si dávať pozor na znaky. Napríklad, keď dám píšem, vidíte, že tento fond je OK. Keby som chcel zmeniť fond, tak sa to robí tuto hore. A môžeme si preklikať nejaké takéto. Tieto sú všetky v poriadku. Tieto je OK. Chcem vám ukázať jeden, ktorý sa zmení a bude vidno, že to nekorešponduje s tým našim š. Ale tuším, všetky tieto sú vybrané akurát tak, ktoré naozaj fungujú a idú perfektne. Čiže treba si dať bacha na to, aby toto bolo v rovnakom písme, lebo niekedy vidím tie grafiky, že si niekto zvolí také písmo, kde tuto zostane, to sú také obyčajné tenké, čiže na to si dať pozor. To je kvôli tomu, že tam je zvolený určitý fond. Dobre, poďme ďalej. Takisto vidíte, sú tu také bodečky. Toto všetko sa dá upravovať, viete si to tu vy podávať, čo potrebujete, čo je krásne, viete si meniť farby, nepáči sa vám táto biela, kliknete na to, tu máte hore farby a zmeníte si to na modrú napríklad, alebo proste na takúto tmavú, alebo na farebnú, alebo na akú chcete. Je to naozaj len na vás. Čiže toto je taký jednoduchý dizajn, na ktorom som vám to chcel ukázať a kde si viete pomeniť všelijaké veci. Potom máte hotové dizajny, tuto máte tieto záložky. No, prejdeme si. Sú tu dizajny, čiže vy viete si vybrať, ktorý sa vám páči, viete si vybrať i hneď a viete ho použiť. Ale povedzme, že keď už máte takýto jednoduchý a chcete tam ďalšie len prvky, tak si dáte prvky a tuto máte ďalšie. Vidíte, koľko tu toho je, z tohto si všetko viete povýberať, povedzme, že chcem tam túto macholu, ťuknem na to a už ju tam aj mám. Čiže takto si to viete vy potom tam dať.
Dá sa to potom rôzne otáčať, meniť, dá sa meniť s pravým tlačítkom, keď kliknete, tak tu máte potom ďalšie veci, sú tu vrstvy, chcem ju dať o jeden dozadu a vidíte, že mi to dalo za túto jednu vrstvu, ktorá je nad tým. Čiže takto si vy viete pohybovať s tými vrstvami. To som vám chcel ukázať v rámci vrstiev, že aj takéto niečo viete tam spraviť. Chcem ju dať dopredu, OK, vrstva a o jeden dopredu. Šups a už je to na tom. Čiže toto sú také tie základy, ktoré som vám tu chcel teraz ukázať. Takisto viete použiť rôzne texty. Keď chcete ďalšie pridať krátky text, šups, a tu už si pridáte toto, zmeníte si to, viete celé označiť. Píšem, čo chcem. Čiže tu už si zmeníte vy, čo chcete. Samozrejme, viete to potom posúvať, môžete to chytiť za toto, krásne to posúvate. Vidíte tu aj tieto čiarky, to sú tie pomocné čiary. Tu vidím, že to mám na stred napríklad, takže aj toto je veľmi vhodné. Chytím to a posúvam to. Čiže treba, aby tam bol ten krížik a vidíte, tu je to tak na stranu, chcem to mať viacej na stranu, tu dokonca mi to ukáže tie pomocné čiary, že to bude súmerné s týmto prvkom a tak ďalej. S týmto sa viete naozaj vyhrať. Toto sú tie základy, ktoré som vám chcel ukázať. Takže viete si nahrať vlastné súbory, čiže dám nahrať a tu si viete všelijaké fotky pomeniť a pridať. Idem na prvky, povedzme chcem tu dať ešte niečo navyše, chcem tu nejaký rám, chcem tu takýto rám, dobre, tento rám si posuniem sem a do toho rámu povedzme, že chcem dať, ja neviem, nejakú fotografiu, mám tu niečo nahraté, povedzme tam chcem toto, takto keď to dám, šups a je to vnútri za tým, mi to krásne oramuje. Takto si viete vybrať rôzne rámy, čiže nemusí to byť placnuté ako celá fotka, ale bude to potom takýmto spôsobom. Prosím vás, treba sa s tým pohrať, netreba sa hlavne toho báť, jak sa veľa ľudí bojí. Proste pustite sa do toho, vytvárajte si tie dizajny a hotovo. Čiže tuto je jedna veľkosť, potom ideme, keď sa mi toto napríklad páči, je to síce hlúposť, ale aby som vám ukázal, čo s tým, chcem to zdieľať, tak dám kliknúť zdieľať a tu si dám stiahnuť. Chcem si to stiahnuť do počítača, takže stiahnuť. Väčšinou to dáva formát PNG, odporúčam na tieto bežné veci, pokiaľ nepotrebujete priehľadné pozadie, tak používajte JPG, je tá fotka aj menšia, čiže stačí vám JPG. Tu už vidím, akú to má preddefinovanú veľkosť a dám stiahnuť a to vám pekne stiahne, do priečinku, kde máte všetky stiahnuté dokumenty. No, tu vidíte, toto je bezplatná verzia, tým pádom je tu tá korunka, že tú veľkosť, keby som chcel teraz ja nejakým spôsobom zmeniť, tak by som musel mať platenú verziu. Pokiaľ ja chcem nejakú inú veľkosť, tak si potrebujem vytvoriť nový súbor nejaký a tam si to pekne povytváram. To urobíme potom zvlášť na to nejaké video. Čiže toto bol ten základ, pozrite si tie dizajny, pozrite sa, čo všetko sa tu dá robiť. Áno, pridám ako novú stránku, šups a pozrite sa, toto je všetko preddefinované, tu si zmeníte len fotečku, tú zadnú, zmeníte si tu nejaké názvy, čiže máte tu naozaj tých grafik toľko, koľko sa vám sníva, pozrite sa na to, môžete sa s tým pohrať, nebojte sa toho hlavne, pustite sa do toho, takže toto je taký ten úvod, nech sa páči, dúfam, že vám to troška aspoň pomôže. Tu akurát vidím, toto je platená fotka, na to si treba dať pozor, vidíte, že je tu Canva, odstraniť vodotlač, keď to dáte, tak bude od vás chcieť možno $1 alebo niekoľko, to znamená, keď to nechcete, dajte to vymazať, áno, odstraniť len obrazok, net pozadie a tam si zmeňte vy nejaký bezplatný, čiže aj na toto si dajte pozor, toto sú platené veci, aby ste za to nemuseli platiť a vy si tam aj tak nahráte nejaké svoje obrázky. Alebo keď potrebujete, tak sú rôzne fotobanky, sú aj bezplatné fotobanky a odtiaľ si to všetko viete posťahovať. Takže ďakujem za dnešné sledovanie,
toto úvodné a verím, že sa vám bude páčiť. Ak sa vám to páčilo, kľudne to zdieľajte, dajte nejaké lajky, ja sa tomu budem tešiť. Majte sa krásne.